No ok, papi, ďakujem za skúšku. To si vykýval skladbu. Môžeme? Je to živá chvíľka. A ťažká. Teraz to bude strašné, toto úplne bez zvuku daj, dobre? Ticho, ticho. Raz, lebo to chytí, Dýchovú hudbu Hodrušanka myslím, že netreba predstavovať, a teda už vonkoncom nie v tomto regióne, ale dokonca nie ani v širokom okolí, pretože vy už za vyše 60-ročného pôsobenia, síce teda nie pod svojou hlavičkou 60 rokov, ale teda už ste čo to pochodili a čo to povyhrávali. Začneme teda históriou, ja som naznačil, že už máte vyše 60 rokov, tak kedy vznikla Hodrušanka presne? No tak táto história, ktorá sa datuje už novodobé Hodrušanky. Vlastne my sme tretia generácia. Existuje od roku 1954 po vojne. Ešte aj predtým existovala táto dýchovka ako kostolná hudba, ale zanikla a po vojne znova vznikla v tomto roku, čo som spomínal, 1954. A v 2014 vlastne bolo 60 rokov. Čiže som správne povedal, že máte vyše 60 rokov a keďže má názov Hodrušanka, vždy sa volala Hodrušanka a vždy bola z Hodruše? Nuž, boli časy, keď pôsobila aj Žarnovici, zastrešila nás Preglejka ešte za pôsobenia kapelníka Lubomíra Káčera. Manažer bol Janko Ivanovič, ten už zomrel, myslím, že minulú zimu. A vás menej aj z tých bývalých muzikantov pomaly každý rok niekomu zahráme. Funus, ak sa hovorí. No ale tak my sa držíme, my sme tretia generácia, existujeme, držíme tradíciu, sme radi, že sme. A vieš mi povedať aj teda prvého kapelníka? Kto bol prvý kapelník, meno, či ani nie? Hodrušanke prvý kapelník bol... A kto bol vlastne ten zakladajúci, Tomáš? Ja som ho nemal šancu poznať, to bol nejaký pán Ajben. Potom tam boli Tonko Beneš, ten ešte zomrel. Ale ten hrával ešte aj s nami, čo si pamätám. Čo si pamätáš. A on bol ten kapelník, bol zakladajúci teda? Aj Ben, človek. Oni to znovu založili. Bola rozpadnutá, ešte pred ním, neviem kto bol, to je dávna história. Dobre, tak prejdeme od tej histórie do súčasnosti, čo si teda už asi pamätáš. Tak, no povedz nám z tej tvojej histórie, odkedy ty pôsobíš konkrétne ako kapelník v Hodrušanke, alebo teda začínal si ako rádový muzikant? Áno, ja som začal ako rádový muzikant. Ja som prišiel do dýchovky ako, tuším, 16-ročný chlapec. Prišiel som medzi vlastne túto druhú generáciu pod vedením pána Lubomíra Káčera. Stále s nami hrá Lubko, momentálne PN. Preto ho nevidíme. Nebol ani na skúške. No ale ja som začal, keď som mal 16, to bolo v roku 1996. Čiže odtedy hráš? No. A ako kapelník? Teda ako kapelník, tak to vzniklo. No tiež mala dýchovka problémy, proste z týchto... Z tejto generácie postupne vypadali ľudia. Ja som v tom čase už učil na základnej škole a tiež ako troška skoslal, že ako to zachrániť, tak som viac menej začal učiť deti na vlastnú pesť, prehovárať, na toto hrať, podrobiť toto, na čo tie harmonika, zober si tú tubu alebo ja neviem čo. A podarilo sa z toho dosť aj vytvoriť, napríklad Miško Danko, on bol harmonikár. No a už úspešne asi tiež by som povedal, no pomaly aj 15 rokov bude asi hrávať tú tubu s nami. No tiež boli problémy, no, učil som ho sám vlastne niekde u neho, on býval na našej ulici, kde som vlastne vyrástol na Gremenici. A som chodil domov, som donesol tubu, všetko a jednoducho
vzniklo z toho, to, čo vzniklo tu Bista. Išiel na vojnu, trošku prestal, ale zachraňoval to zase Tonko Beneš. Hral na F-tubu a zase keď prišiel z tej vojny, znova sa do toho pustil a viac menej teraz to stojí na ňom, bez basy to nejde. Čiže dá sa povedať, že kopec hudobníkov si doslova dotiahol, ale aj doslova vychoval, hej? Že... Dá sa povedať, áno. Niektorí zase nehrajú, čo som učil, napríklad Janko Beďko, to bol tiež harmonikár a viac menej to je, sú to ľudia z rodiny, niektorí. A no, tiež no, oženil sa a takéto veci, no v dnešnom svete ťahať tento koníček z rodinou je trošku náročné a obdivuhodné. Jasné, jasné. No. Dobre, koľko vás je v súčasnosti, tak ako taká stála, ja neviem, či máte nejakých máme teraz hostujúcich a tak? Sú stálych členov 16. Stále, aj spevákov. Aj so spevákmi, áno. Je tam ten problém, že ľudia majú dneska pracovnú vyťaženosť. Niekedy sa stane, že sú aj ľudia v zahraničí. Napríklad Tomáš Buľa, ktorý sa prisťahoval z, neviem, byl z Zimianských Kostolanov, tuším. A tiež dychovkár, a my sme ho tak nejak objavili náhodou a chce s nami hrať, aj teda spievať. Spieva s nami, len finančné záležitosti ho vyhnali do zahraničia. Tak pod chvíľou je tam, keď príde s nami, samozrejme zaspieva. Je to také, že časovo náročné na skúšky. Je výborný spevák, je v partii, všetko, len pracovná situácia v tomto štáte mu nedovoluje sa účastniť. Treba takéhoto koničku, hej? No. Ja vidím, a teda diváci aj vidia, že máte tu aj kopec, ako sa hovorí, mladej krvi, teda doslova ešte detí, žiakov. Asi zase si to ty dotiahol, predpokladám, lebo opätovne učíš. Ja pokračujem v sestriných, ona potom išla vlastne, dostala sa tiež k masteru nejakým takýmto spôsobom, že videla mňa, alebo nejak to začalo sa mu baviť, Moniku. Pročkovú asi poznajú všetci, teraz sa volá Kohutová, vydala sa, má malé dieťa na materskej, tak momentálne nehrá. Ale tak vytvorila dosť takú základnú tých klarinetistiek, že vieme s nimi fungovať aj proste na základe toho, že odchovala slušné klarinetistky, ktoré to proste hrajú. Mm-hmm. Takisto Katka Mihalová, ja som učil ešte na základnej umeleckej škole ako malé dieťa, ona mala vtedy 6 rokov na flautičku a potom už keď som odišiel, potom, keď som odišiel, ja som odišiel na západ do Bratislavy, na Čestnú stráž, tak vlastne vtedy bol taký zlom, že dychovka dostala takú nejakú ránu, že som odišiel. Bola kríza a vtedy sa to nejak zlomilo, že som proste z tých žiakov, čo som učil, naspäť dotiahol všetkých. No a vymenilo sa to, ja som zrazu bol kapelník a nejak tak sa to vymenilo prirodzene, si myslím. Takže je tu perspektíva, teda nebojíš sa, preformulujem, vždy sa bojíme, že keďže máš novú krv, takže že to zanikne, teda že to nezanikne, hej? Tak bojujeme za to, aby to existovalo, vždy sa bojíme, vždy to je o tom, že niekto proste dospeje, ožení sa, vydá sa, vzniknú u ľudí rôzne rodinné situácie, nové životné situácie a potom tí ľudia sa mu rozhodujú, že ako to sklbiť. Väčšinou chcú, sklbia to, snažíme sa to dať dokopy, niekto sa presťahuje tam, niekto tam. Ja som bol strašne ďaleko, teraz som sa vrátil. Bývaš len v Žubkove. Teraz bývam v Žubkove, predtým som býval v Čataji, stále tam vlastním dom, aj štúdio tam je momentálne, som to presťahoval. Celé štúdio do Hodruši, ako vidíte, a snažíme sa dotočiť nejaké nové CD. Hej. No hneď povedzme teda, už si začal, že určite to bude teda vrtať v hlave divákom, lebo vidia, že ste nejaké skúšobne a bola, kedy ste skúšali, trénovali na Žarnovici na Čističke. Ano, ano. Momentálne sa nachádzame kde? My sa Hodruši nachádzame teraz v bývalej škôlke na Tergotni. Čiže tam to je vaša základňa? Momentálne. Zastrešila nás Hodruša. No, my sme boli, bol som aj za pánom starostom, pánom Dankom, nemá priestory, bohužiaľ. Bol som potom za pánom Uramom, áno, ďakujem. Ten nám pomohol s týmto priestorom. Nám to strašne vyhovuje, že nemusíme nič rozkladať. Boli tam snahy, že môžeme byť v kultúrnom dome, ale to je pri ľudí, ktorí proste vybehnú z roboty, alebo neviem, skadial a ešte skladať nejakú aparatúru, nejaké stojany, nejaké neviem čo. A potom naspäť baliť zase. No, tak to je strašne časovo náročné a kontraproduktívne. Nám vyhovuje to, že proste sa zídeme, skúšame vyslovene 2 hodiny poctivo a za 60 idú svojou cestou. Mhm. Je to tak. To kilo, Miško, to kilo, vyšteria.
ty si teda už aj začal, ja som ťa pristavil, na schvál som ťa pristavil, začal si hovoriť o vašich úspechoch a o teda o tom CD-čku. Viem, že teda Hodrušanka ako taká mala dve CD-čka vydané, za tvojej éry jedno v podstate. A teraz natáčate v týchto dobách tretie alebo druhé, no ako to berieme. To prvé CD-čko bolo vlastne MG kazeta, ale samozrejme dá sa z toho spraviť aj CD nosič, to už dneska není problém. Ale bola to vlastne MG kazeta. No ale to tak bolo, som myslel, že niečo ste vydali teda. To bolo ešte za pána Káčera, vtedy pán Ivanovič vybavil. Mali styky s pánom Hudecom a pánom Šianským a vtedy vlastne pod ich vedením sa vyrobila tá MG kazeta v roku, tuším, 97 alebo 96, tedy keď som začal hrávať vlastne. Uh-huh. Pomená sa na to veľmi rád, boli to milé časy. Vtedy tam spievali ešte tie malé dievčence, volala sa Veronika Vozárová s Trvalcovou, uh-huh. Lenkou, tuším. No a naspievali tam nejaké dve pesničky. Istý čas s nami spievala aj Vozárová. Už teraz sa volá Lukijová, alebo tuším nie. Neviem, uh-huh. To je vlastne... No, nepodstatné. Nepodstatné. Generácia sa obmenila. Proste to ten život priniesie, uh-huh. Ak sa veci zmenia. A už ani tá nespieva, takže... Uh-huh. No a nové teda, povedal som, že bola čo, niečo nahrávate. Takže kedy? Kedy sa fanúšikovia dočkajú nového CDčka? Máme s tým problém, je to vždy o čase. My to nerobíme cez nejaké, by som povedal, že si zaplatíme štúdio. Je to zase o tom, že do toho zainvestujem ja som do toho dosť tak akože zaujímam a kúpil som si vlastnú techniku a vlastne to robíme, to dá sa povedať, na kolene, no, po svojom. Čo je, možno niekto odsúdi a niekto nie, ale tak... Dneska už tie technológie sú také, že... Technológia dovolí si myslím dneska nahrávať aj v obývačke, hockde, takže... Tak, veď kopec špičkových hudobníkov a speváček to tak robí v podstate, takže... Tak som sa do toho pustil a to prvé CD-čko v roku 2014 bol trošku také pokusné. Vyšlo, ak vyšlo, neviem, to už musia hodnotiť kritici. Druhé dúfam, že bude lepšie. Zachytíme tam toho viacej našeho, sa mi zdá. A kedy teda? Kedy to bude? Sa vyhýbaš tej chceli otázky. Chceli by sme to stihnúť do toho novoročného koncertu, ale ako hovorím, nechcem to slúbiť. Uh-huh. Snažíme sa, lebo všetci, čo sme tu, majú iné zamestnanie a robia na svojom živote to, čo musia. A sklbiť to a dať to dokopy je strašne náročné. Čiže ide to pomaly. Ale snahu im neupieram, všetci si robíme, čo môžeme. Som, že sa to podarí. Čiže ak teda novoročný koncert býva v tej polovici januára, ak sa podarí, budeme krstiť a... Dobre, a rozprávame sa o roku 2018? Rozprávame sa o roku 2018, dobre, január. Aby sme si boli naisto všetci. Dobre, tak budeme sa tešiť samozrejme a ešte si začal, alebo ja som teda viac menej začal o nejakých tých úspechoch a tých máte teda neúrekom, hovoria o tom aj tieto poháre a diplomy, na ktoré sa momentálne diváci pozerajú. Tak povedz aspoň za posledné obdobie také výraznejšie úspechy, alebo teda také z tých väčších podujatí a... No, čo sa týka tých súťaží, my sme kapela, ktorá je už na takej úrovni, že od nás očakávajú, aby sme proste tú látku našu predviedli, čo už vlastne fanúšikovia očakávajú a je to troška náročné. Myslím, že sa nám podarilo zase obhájiť nejaké veci. Boli sme napríklad v roku 2015 to bolo. Sme boli na medzinárodnej súťaži opäť, tam sme boli v roku 2008 najprv, tam sme to vtedy vyhrali, boli sme laureát a opäť sme boli na tej istej súťaži v Pezinku, volá sa to Dychovky v Preši. S medzinárodnou účasťou, nechcem povedať hlúpy rok, ale asi 2015, ono toho je strašne veľa. A tam sme obsadili druhé miesto, čo tiež bolo veľmi pekné. Vieš, zhruba koľkých tam, koľko tam bolo? Tam býva na týchto súťažach vždy zvyčajne nejakých 5 kapiel, 6. Tak to nie je veľa. No to je ale výber z rôznych súťaží a... Na základe pozvánky sa tam proste dostávajú. Tam už ide iba špička, hej, z týchto dýchových kapiel. Dá sa povedať, že hej, ale sú tam aj dýchovky, ktoré sa snažia akože dostať nejaké umiestnenie, neviem, že by boli úplne najlepšie, ale ich snaha je tam proste sa tam umiestniť a idú tam aj kapely, ktoré sú možno slabšie, ale o tom je tá súťaž, proste zdvíhať úroveň.
Takže... O čom ste vy ako dýchová hudba? No, práve si povedal, že niektorým kapelám ide o to zúčastňovať sa a dá sa povedať chytať nejaké ceny. Ste vy taká free, taká ľudová, že všade, kde vás zavolajú na akúkoľvek akciu, alebo o čom ste? No, my sme sa skôr už prehúpli do tej fázy. Boli sme taká kapela, by som povedal, v tom období 2000 až 2010, že sme proste začali súťažiť, preto sme nesúťažili. Uh-huh. A zrazu sme teda išli na súťaž krajskú do Kremnici v roku 2000, neviem, 2009, uh-huh. 2008, v tom čase a nešli nejaké že vyhrať. My sme to proste zrazu vyhrali, z ničoho nič, my sme to nečakali, hej. My sme skôr hrali to svoje a tú našu muziku na takej proste kvalite, čo teda si asi predstavujem, ale som našiel sa vštípiť do nich, aby proste hrali to, čo, to, čo má nejaký význam a nejaký šmrnc, tak na základe toho sme zrazu niečo vyhrali a sme z toho taký počudovaný, potom prišiel ten rok 2008, tam sme vyhrali, zrazu sme vždy niečo vyhrali, tak na základe toho sme sa dostali aj na celoštátnu súťaž v roku a 2009 sme ju tiež vyhrali, celoštátnu súťaž v Hlinských rovnách. Tak sme si tak, nie že zvykli, ale zrazu to bolo také, že povinné, že musíme hrať dobre. No, a očakávané, lebo prídete na nejaký festival a prišiel víťaz celoštátnej súťaže. No a všetci, wow, tak čo? Nemôžete sklamať. My nemôžeme zahrať zle. Horšie to je strašne náročné udržať tú latku. No tak myslím, že sa nám to stále darí. No tak potom sme sa začali, nie že vyhýbať tým súťažiam, ale prehúplo sa do tej fázy, že začať hrať vlastné veci a vlastnú tvár, lebo je kopec dýchovek vynikajúcich a hrajú všetci to isté. A prevzaté veci a všetci to hrajú rovnako. A to je také dosť ubijajúce, pretože môžete mať aj v sfére rokovej x 10 kapiel a všetci hrajú to isté, tak vás to nebaví, ale Metallica bude jedna, neviem kto bude jeden a tým bude jeden, to platí aj v dýchovke. Moravanka je jedna, neviem kto je, Mistrianka je jedna, všetci majú svoju tvár a nehrajú to isté, ale hrajú svoju vec, majú svoju tvár a tak my sa snažíme práve toto teraz nejako dosiahnuť. Je toto to, čím sa vy odlišujete, alebo čím by si sa vedel pochváliť teda, že ste iní, inak, na čo si hrdý v podstate, že si dosiahol ako kapelník v tejto dýchovej hudbe? Hrdý. Človek si možno plní nejaké sny, ale je to o tom, že ho to baví, má to v srdci a teraz ide skôr o to, že proste vytvoriť tú svoju tvár a svoju nezabudnutelnú pečať, možno, však aj my zomrieme, to je jedno, a proste zanechať tu nejaké stopy, ktoré proste boli originálne, hej, nezameniteľné a svojské, hej, čiže takto hrala Hodrušanka, alebo takto hrá Hodrušanka. To je dosť, by som povedal, vysoká meta a keď sa nám to podarí, tak asi ten život mal význam, hej? Hej, dobre, no posledné dve otázky. V podstate ste otvorení v súčasnosti aj pre širokú verejnosť, tak to nazvem teda inak, keby niekto chcel prísť k vám hrať, spievať. My sme kapela, ktorá je o tom, že to není nejaká, by som povedal, biznis záležitosť, to dneska nie je zaplatiteľné, si myslím. Je to o chcení. Je to o tom, že tých ľudí to baví a chcú. A keď niekto chce, tak môžete s nimi dosiahnuť strašne veľa. Keď niekto nechce, ja som hrával aj s profesionálmi, ale tam je to možno už o peniazoch a oni podajú síce profesionálny výkon, ale už to nie je možno to srdce. A je to sa dá zakryť, všetko sa dá, ale už to není o tom, že vás to proste naplní, že vás to baví, robíte to proste pre peniaze a to je to také mŕtve. No ale čo, máte voľné miesta? Voľné miesta sú vždy, no tak momentálne sme obsadení, ale by som povedal, že nájsť dneska takého človeka, ktorý vyslovene to chce preto, že ho to baví, by som povedal, je strašne náročné. Voľné miesta, no čo ja viem, obsadení sme, aj keď je to z rôznych škútov Slovenska, by som povedal, ale sme, tak by som povedal, no robíme to tak, že robíme dorast, no tak v tom doraste je miesta veľa. Už na toto zoskupenie, čo hráme teraz, je to, by som povedal, plné.
No ale máte veľkú fluktuáciu, ako som počul teda, že možno, sa tomu, no. Možno už o rok budú chýba dve nejaké miesta. Všetko, takže, život prinese veľa vecí. Určite sa môžu prihlásiť, ano, ak by niekto dostal v tejto chvíli chuť, hej, že, by si, že vie na niečo hrať. Vždy je lepšie hrať nejakú tú základnú, ako dorasteneckú a z toho, keď sa niekto vykrištali, že toto chcem naozaj robiť bez ohľadu na nejaké finančné hodnotenie, že naozaj ma to baví, vtedy to má význam, vtedy dosiahnete veľa. Vtedy proste z tých ľudí vytiahnete všetko, lebo ich to baví, lebo to chcú. Ak tam príde niekto iba, že idem na imidž hrať niekde, to je jedno, či do Hodržanku, či do čoho chcete, tak to je nič, to je nič, to je menej ako to, keď niekto chce. Dobre, a teda na záver, kde najbližšie vás môžu vidieť, keby, teda vaši fanúšikovia? To je dosť spremenlivé, tie termíny, zrazu prídeme na skúšku a niekto povie, tam chce niekto, tam chce niekto, tam chce niekto. Ale vidíte, zase obdobie plesov, tak asi tam máme hrať katarínsky ples, ale to sú dychovkárske plesy. To nie je taký ples v štýle, že prídu dve varhany alebo neviem kto. To sú, ja toto považujem za ples, že tam hrá proste živá muzika so všetkými kiksami, so všetkým, proste tam je ten kontakt muzikantu s baviacimi sa ľuďmi a je to podľa mňa ozaj lepšia zábava ako nejaký disc jockey a neviem, keď aj disc jockey je dobrý, keď sa to prestriedá a tak ďalej, ale zábava mala byť o tom, že ľudia bavia ľudí a majú si medzi sebou tú výmenu, ten vzťah. Takže každopádne sledovať plesy, kde je aký takýto štýl plesu a... Pracujeme na web stránke, tam by to malo byť uvedené. Trošku je to problém, zase si to musíme robiť sami. Ľudia času nemajú. Sú možnosti dneska urobiť web stránku aj po svojom, nie je to problém, čas. No, alebo keď profesionál, tak ale zase peniaze. Áno, áno, a to je zase o tom, že kto to zaplatí. No proste není šanca. Tak my fungujeme tak, že sú za akcie peniaze, čo by nie, ale to všetko ide do nejakých nákladov typu benzín, doprava, nástroje, niečo sa rozdá všimné, hej, muzikantom fakt také, že si to odložia na pivo niekto, no, motivačné to nedá sa povedať, ale... No 100-200 eur tak mesačne, hej, že motivačné. No, takto by som povedal, keď je hrania, že človek si fakt odtrpí, no neodtrpí, odohrá nejaké 2-3 víkendy, tak sa možno nájde dokopy tých 80 eur. Uh-huh. Ale to není o tých peniazoch, ešte raz opakujem. Proste ten človek zabije víkend, možno není z rodinou nič a ide si zahrať s do kapelou, lebo cíti s tým kolektívom a tých 80 eur to je nič, to je... Alebo aj menej, to je teraz jedno. A to nie je za jeden, ale za celý mesiac. Áno. Dobre, vedia som, nechcel z teba ťahať peniaze. Pohode. Informácie. Keď to ľudí zaujíma, poviem, čo by nie. No tak ľudí zaujímajú peniaze, koľko za to máš a aké auto, dom, že si kúpil a tak, že štúdio máš nahrávacie. Ja, no. Takže... Všetko sa dá dneska, zadlžiť sa dá veľmi ľahko, takže ono, je to tak. Pochopili sme to. Dobre, takže pre túto chvíľu a takto veselo. Ďakujem za informácie. Prosím. Výborné. Čo?